Už od svojho začiatku nám rok 2024 ponúka jedno prekvapenie za druhým. Myslím, prekvapenie v zmysle nezvyčajne teplého počasia. Myslím, že to začalo už február, potom nasledoval marec, dokonca aj január bol mimoriadne teplý. No, bolo to naozaj veľmi, veľmi zvláštne. A ako sa to bude vyvíjať ďalej a čo to spôsobuje, že tie teploty sú takéto vysoké, o tom sa porozprávame s našou meteorologičkou z najlepšieho počasia, Miriam Jarošovou. Vitaj. Dobrý deň, ďakujem za pozornosť. Uh, začneme, je síce už pomaličky leto, ale ja by som začal predsa len... <laughs> Ešte predsa máme len... stále jar, <laughs> meteor, aj meteorologickú. Fakt? Čistá. Áno, áno. lebo no, že... ja mám pocit, že vonku je leto už. Áno, letné dni už boli, už aj tropické dni sme v Európe mali, ale stále ešte, keď by sme si to rozdelili podľa toho, ako delíme v meteorológii rok, tak stále ešte máme meteorologickú jar, ešte aj stále v, v máji budeme mať meteorologickú jar, meteorologické leto začne až 1. júna. Dobre, to si počkáme. Ja som sa chcel aj tak vrátiť do minulosti Dobre. k zime. Ano. Lebo uh, pred pár týždňami vydal Slovenský Hydro hydrometeorologický ústav takú správu o tom, že aká bola uh, tohto ročná zima na Slovensku a same superlatívy tam boli. Teraz nemyslím, že super, ale všetko no. bolo nadnormálne. Ona bola teda super, ale super teplá by som povedala. Áno, naozaj tie teploty boli vyššie ako je štandard. Ak by sme si to zobrali podľa klimatických normálov uh, 6190, ktorý sa používa na odporúčanie Svetovej meteorologickej organizácie, sta ale ešte ako normál, ktorý nie je ovplyvnený klimatickou zmenou, tak aj tam to bolo teplejšie. A keď by sme si zobrali normál 91 až 2020, ktorý už je naplno ovplyvnený klimatickou zmenou, už tam máme v tomto normáli zahrnuté 90 roky, kedy sme prvýkrát vlastne zažívali, čo to znamená, keď je v lete maximálna teplota 35 celzia, a keď mm -hmm. v noci máme 21-22. Takže aj, aj napriek tomu, že je tento klimatický normál už ako ovplyvnený tou klimatickou zmenou, tak tohoročná zima bola teplejšia ako obidva tie normály. Len A... na jednom normáli to bolo viac vidieť ako na druhom. No, mu píše, že to bola najteplejšia zima od roku 1931. Áno, najmenej od roku 1931, kde ten, tento rok je tie ako rok, kedy sú na viacerých staniciach už úplné meracie rady, alebo rady meraní. Samozrejme, Hurbanovo je od roku 1871, tam sa dá ísť hlbšie do. Do minulosti, ale aj napriek tomu, že sa dá ísť hlboko do minulosti, tak aj napriek tomu táto zima bola teplejšia, aj ako zima 2006-2007, ktorá tiež bola teplá, aj, aj tak sa ešte teda zadarilo mm -hmm. a sa, nechcem povedať, že prekonávali teplotné rekordy, ale teda bolo teplejšie ako je štandard a teplejšie ako by malo byť, pretože to sa potom prejavilo samozrejme následne aj na všetkých ostatných prvkoch. Aj tie odchýlky boli pomerne vysoké od, od toho, od toho mm -hmm. normálu priemeru, alebo neviem, ako by som ano, to nazvala. No, napríklad uh, len ten február ako už uh, posledný uh, zimný mesiac bol uh, Prvý v rade, keď by sme to merali, alebo keby sme to teda dávali nejaký ten, nejaké to, tie stupienkové miesta, tak bol prvý najteplejší od roku 1931 a s odchýlkou takmer... 7 stupňov Celzia, opro 7. Áno, oproti normálu 91-2020 a o viac ako 7,5 stupňa Celzia oproti normálu 61,90. Tam je veľmi pekne vidieť, že ako nízko bol postavený normál 61,90 mm. 90 oproti tomu normálu nasledujúcemu tomu 90. Tak nízko. No, ja si z detstva pamätám ešte zimy. Keď bola naozaj, že v zime zima, bol sneh, mrzlo cez deň, ale teraz mám pocit, že túto zimu, aspoň teda v našich končinách, skoro mráz nebol vôbec. Mm, predstav si, že, že aj bol, ale už sme na to, ako si respektíve tie mrazové alebo mrazivé hodnoty, alebo teda teploty pod bodom mrazu, boli prekryté tým náporom veľmi teplého vzduchu, ktorý sa v našich zemepisných šírkach začal prejavovať už v januári a februári. A ten nápor toho veľmi teplého vzduchu spolu so saharským prachom úplne znegoval to, že sa napríklad... Zima, ktorá teda pre nás meteorológov začína 1. decembra, že sa začínala skutočne zimne. Skutočne vpád chladného vzduchu, aj posnežievalo. To aj podobne. Kedy, prosímte, ja si to nepamätám. No, vôbec. tak ty si nepamätáš, ale štatistika <laughs> neklame. Napríklad v, v Hurbanove, čo, čo berieme ako našu teda najteplejšiu stanicu mm -hmm. alebo stanicu s najdlhším pozorovaním, tak sme mali v decembri... 10 dní so snežením a vytvorila oh. sa, dokonca bola snehová pokrývka vo výške 8 cm. To už Chú. si akože človek ani nepamätá. Áno, napríklad Bratislavské letisko 11 dní so snežením a 4 cm snehu. Ale potom, ako pokračovala zima ďalej, tak toto už bolo úplne, to bolo len také, že Reklamne nám zima ukázala, čo dokáže uh -huh. a potom sa nejak akože stiahla na nejaký zimný odpočinok <laughs> a už nešla, lebo v januári napríklad v Hurbanove boli dva dni so snežením, ale bolo to kodované v duchu, že padal, ale to sa, to znamená, že sa nevytvorila snehová pokrývka a rovnako takto bolo aj na bratislavskom letisku, ale aby som nespomínala iba západ Slovenska tak napríklad na východe krajiny orechová krajiny východ tá v decembri mala 8 dní s so snežením a 5 cm snehovú pokrývku v januári tiež 8 dní s so snežením a 6 cm snehovú pokrývku to znamená že ten ten december ukázal že takto by mohla zima vyzerať a mm -hmm. aj sa priznám že to tak trošku potešilo lebo lebo ako si spomínal, už to nie je, čo to bývalo a už ani tie dni s celodenným mrazom alebo dni so silným mrazom, kedy je minimálna teplota pod minus 10 stupňov Celsia, to už sa v nížinách Slovenska vyskytuje zriedka. Ba dokonca túto zimu, ako som zo štatistiky spracovala, tak túto zimu by sme to mohli spočítať na prstoch rúk aj v tých vysokých horských polohách. Jednoducho to prúdenie teplého vzduchu hnalo alebo oteplovalo vzduch nie len dole v nížinách, ale bol to nápor veľmi hrubá vrstva toho teplého vzduchu, ktorý sa dostával aj uh -huh. na končiaretať. Viem, že meteorológovia v rámci zimy rozlišujú, že mrazivé dni, ľadové dni, arktické dni. alebo tak nejak sa to, tak, sa to delí. Skoro, skoro, no, tak... áno. No, ty musíš povedať. Tak, začnime s tým, že ľadový deň. Ľadový deň je vtedy, keď je maximálna teplota vzduchu nižšia ako 0C. To znamená, jednoducho povedané, že mrzne celý deň. Celý deň. Áno. Tak v, v decembri sa takéto ľadové dni na západe Slovenska vôbec nevyskytovali. To znamená, žiadna stanica na západe Slovenska takéto niečo nezažila. Na strednom a východnom Slovensku takéto, takéto dni boli. Môže to súvisieť napríklad aj s kontinentalitou klímy, môže to teda súvisieť s tým, že západ Slovenska je bližšie k oceánu, ako je, ten, ako je východ mm. a teda tam sa viac prejavuje kontinentalita klímy. V januári sme ľadových dní na západe Slovenska mali tak, že, že jeden ľadový deň bol pozorovaný, na východe Slovenska napríklad tisinec mal sedem ľadových mm. dní. A keď by sme sa pozreli na posledný zimný mesiac, tak ľadový deň sa vyskytol vo februári len na východe Slovenska Košice hrdohlásili jeden ľadový deň. A inak nič. A inak nič. Keď by sme išli na tie, na tie iné charakteristiky, môžeme napríklad povedať, že deň so silným mrazom. Deň so silným mrazom je v meteorológii zadefinovaný ako deň, kedy je minimálna teplota pod minus 10C. To znamená, že naozaj už teda akože slušne mrzne. Ale Cez deň nie v noci. E, minimálna, teplota. minimálna teplota je v, u nás zadefinovaná ako teplota, ktorá sa vyskytuje tesne okolo východu slnka. To znamená tak... tá najnižšia mm -hmm. teplota cez deň, čo môže byť. Tak arktické dni v... V decembri boli len vo vysokých polohách, teda chopok, Lomnický štít a ani tam ich veľa nebolo, bolo to mm. od jedného do troch dní, čo teda akože veľa nie je. V januári boli dni so silným mrazom na západe úplne, že nič, nič, ale čím sme išli vyššie, to znamená od námorskej výšky... 1000, 1200, 1500 metrov, tak tam ich počet stúpal, ale tiež sa to dalo mm. napočítať do, do troch až piatich. Ale v ten posledný zimný mesiac, ten februárový, teda ten deň so silným mrazom, opäť sa vrátil len do najvyšších horských polôch, to znamená len na chopku a na londýnskom mm. štíte. Takže toto je jedna z charakteristík, ktorá hovorí o tom, že aké...

Studená vzduchová hmota sa nachádzala, hej, to je jedna vec, alebo potom, ako boli rozložené tlakové útvary, pretože tento deň so silným mrazom mohol byť spôsobený aj radiačným ochladzovaním, ale to by sme museli mať zase snehovú pokrývku, ktorá by veľmi pekne ochladzovala ten okolitý vzduch a museli by sme mať minimum oblačnosti na oblohe v oblasti vysokého tlaku vzduchu. Jednoducho muselo by viacej vecí zahrať dokopy, aby sme ten počet dní so silným mrazom mali vyšší. Ako, ako by sme možno v zime teda očakávali. Keď ok. už hovoríš o tej snehovej pokrývke, ja som zaregistroval uh, vedci z SAV, z, z toho observatória, ktoré je na Štrbskom plece. No. Oni robia tak každý rok, že fo fotia ten svah. Áno áno, áno, áno. A tento rok z, uh, vlastne tie fotky, ktoré zverejnili, sa ukázalo, že ten sneh zliezol už o mesiac skôr ako zvyčajne. No a to bol tiež aj... To, tu si mohol vidieť na, na vlastné oči, teda keď si si pozrel tie fotografie, mm. že tá, tá atmosféra je teplejšia, ako by mala byť. Hej? Lebo áno, učíme sa, že teplejšia atmosféra dokáže pojať do seba oveľa viac vodnej pary, potom by tie zrážky mali byť výdatnejšie a aj sme výdatnejšie zrážky túto zimu pozorovali na území Slovenska, len pretože ten vzduch bol teplý. Pršalo. Pršalo. No. Miesto toho, aby snežilo, tak jednoducho pršalo. No a pretože sme vlastne mali nápor teplého vzduchu už polka januára, február, o marci ani nehovorím, tak myslím si, že všetci prevádzkovateľia lyžiarských stredísk majú dosť hlavu v smutku, pretože investovali do toho čas aj peniaze a na prírodnom snehu skoro nič a na tom... Ja to volám, že umelý, hej, uh -huh. na, tom, na tom snehu, ktorý si akože vyrobili, tak ten sa im zase neudržal. Uh -huh. no, to znamená, že aj v tých vysokých polohách ano, tie teploty boli ano, lebo nadnormálne. Ten, presne. Tak, ako... ten, ten vzduch je teplejší, takže dostane uh -huh. sa aj do tých vyšších a a miesto sneženia tam prší. No dá sa potom nejak zhodnotiť aj tá situácia z pohľadu zrážok, lebo sneh má... Ako jedna vec je, že, že naprší alebo napadá rovnaké množstvo vody, ano. ale tá voda odtečie, sneh drží. Sneh drží, no až toto nemá čo držať, no. lebo nie je sneh. Hej? A no. napriek tomu teda, že akože zrážok bolo, aby som povedala... Uh, požehnanie. Uh -huh. Už v decembri bolo, boli intenzívne zrážkové úhrny na Západnom a Strednom Slovensku, dokonca s trojcifernou hodnotou za celý mesiac na podunajskej nížine. To teda nebýva zvyčajné, kde napríklad Hurbanovo alebo teda Bratislavské letisko malo 105 mm zrážok, čo je teda fajn. Bol to druhý alebo tretí najvyšší úhrn zrážok v ére pozorovaní. Len tak, ako hovoríš, tie zrážky bolo ich veľa. Postupne tá pôda sa stala vlastne veľmi premočenou a mali sme možnosť vidieť na mnohých miestach Slovenska, že sa držali také tie mláky v strede polí. Poli, a to zase, zase nie je dobré, no? nie je dobré lebo z lebo je to tú, tú úrodu, ktorá už sa tam začala zakladať mm. a miesto toho to teda celé akože pohnie. Ešte si treba uvedomiť, že tá pôda, ktorá je premočená a tá, tá voda sa drží, e, drží teda na povrchu, aj napriek tomu, že sme mali veľmi ufúkanú zimu, veľmi často sa sme mohli zažiť, že teda tie nápory vetra boli veľmi intenzívne, tak nestačilo sa to celé ani odpariť a nestačilo sa to celé teda ani vsiaknúť, ani odpariť mm -hmm. tých zrážok. Bolo naozaj, naozaj veľmi veľa. Až vo februári sa situácia so zrážkami viac menej upokojila a dostali sme sa zase do druhého módu, že nežiny Slovenska vo februári mali zrážkové ohrany menej ako 20 mm. A to je zase zle? To je zase zle. Mm -hmm. Čiže Aj. ani tak dobre, ani tak dobre. Ani tak nie je dobre, ani mm -hmm. tak nie je dobre. Je to jednoducho také Extrémna poveternostná situácia. No, aby sme sa nezaciklili pri tej zime, predsa len teda je už leto. Akože áno, dobre. Ja viem, je jar, samozrejme áno. oficiálne stále stále je jar, ale aj tá jar prišla v, v takom veľkom štýle s mimoriadnými, s mimoriadnými teplotami. Mali sme do, letné dni, už tuším, čo je teraz. V, mali sme v marci, marci tuším, áno, v marci, boli. Dokonca aj. boli už aj tropické dni a tak ďalej. Čiže sa to výrazne, výrazne posunulo celé. Posunulo sa to, a tiež za to, za to môžeme poďakovať, alebo kto za to môže, hej no. prúdenie teplého až veľmi teplého vzduchu od juhu po prednej strane, všeobecne teda poviem, po prednej strane oblasti nízkeho tlaku vzduchu, ktorá sa vytvorila nad Atlantickým oceánom. Táto Oblast nízkeho tlaku vzduchu treba si to prejaviť ako, predstaviť ako takú nejakú brázdu. Čím, je tá, čím tá brázda má strmšie, strmšie svahy, tak tým ten vietor je intenzívnejší a nasáva teda ten vzduch mm -hmm. zo Sahary intenzívnejšie. Takže pôsobením takéhoto teplého až veľmi teplého vzduchu sa už v marci začala teplota dvíhať na našom území do takých hodnot, ktoré tiež nie sú štandardné a ja viem, že to mnoho ľudí potešilo, lebo nemuseli kúriť, nemuseli, nevynáža, nevynakladali také veľké finančné prostriedky na to, aby si zabezpečili nejaký komfort, ale to zase nie je dobré pre prírodu, ktorá reagovala, samozrejme, mm -hmm. tým, čo vedela, začala pučiť, začala kvitnúť, začali sa nahadzovať, nahadzovať e, listy. No ale ak by som teda e, mohla povedať, tak v, v apríli sme čo v apríli. Začneme, začneme už vo februári, kde 10. februára v Hurbanove 19C. Áno. 31. marca sme už mali v, v Hurbanove 245 Celzia, čo už bolo pol stupňa pod uh, letný, letný deň. A v apríli. Sme 14. apríla v Hurbanovej zaznamenali 29,5 stupňa Celzia. No samozrejme, že sa to meria v tieni. Ja Ale predpoklad je, že, že teda tie posledné aprílové dni budú v Hurbanove letné a to znamená, že apríl by mohol mať v Hurbanove 8 až 9 letných dní. To znamená dní, mm -hmm. kedy je maximálna teplota aspoň 25 Celzia. Mm -hmm. Ale aby som nehovorila iba, že Hurbanovo, veď tam nejak predpokladáme, že tam, by tam teplo? mohlo byť teplejšie, no. tak Liesek, kde zase všetci predpokladáme, že je to na Orave, tak tam bude chladnejšie, tak 29. februára bolo v Liesku 142 Celzia, čo je tiež vysoká teplota. No, Lieštní museli v krátkých ja nohavíciach a tričkách behať po tričkách trénovali na 31. No? marec, kedy mali 20,8 desatin stupňa celzia. No? A 9. apríla bola v Liesku nameraná hodnota takmer letného dňa 24,7C. Samozrejme, že Liesek potom pri tom aprílovom ochladnú, ochladení e, si tam zase zapísal aj dni so snežením a myslím, že aj deň so súvislou snehovou pokrývkou, takže tam sa zase dostal do druhého módu, ale e, začína sa opäť oteplovať a myslím si, že Liesek, no neviem, či na začiatku mája urobiť tých 247 24, Celzia, ale určite to bude teplejšie, ako by to malo mm -hmm. byť. E, toto sme š, stále sa pohybovali na Slovensku. Vieme teda, že tie, tie mesiace jeden za druhým boli z globálneho pohľadu rekordne teplé. Áno. E, platí to naďalej, že tento, platí. tento trend pokračuje? Áno, platí to, platí mm -hmm. to naďalej. E, my sme teda e, zažívali e, teploty na území Slovenska, ktoré teda sa nedostali na hodnotu tropického dňa, ale to prúdenie veľmi teplého vzduchu, ktoré išlo tak trošku okľukov od západu a ťahlo sa cez Francúzsko, Nemecko, Českú republiku, Taliansko, Rakúsko, tak tam už na začiatku februára, zaznamená, februára na začiatku apríla, pardon, zaznamenávali tropický deň. Najskorší tropický deň v ére pozorovaní, a to hovorím o Českej republike, o Nemecku, o Rakúsku, skorý tropický deň aj Chorvátsko a Slovinsko. Mm. A dokonca Francúzi Francúzi nielenže mali najskôr zaznamenaný tropický deň, kde oni sa s 30-kou neuspokojili, oni v tých vyšších polohách, to, v tých stredných polohách, aby som teda bola presná, ťahali až nad 30 Celzia. ale zároveň v tých stredných polohách mali už aj tropickú noc. To znamená, že teplota im neklesla pod 20C. Aj na tomto bolo vidno, že ten nápor toho veľmi teplého vzduchu bol naozaj enormný, pretože sa udržiaval, mohli by sme to tak povedať, vo všetkých nadmorských výškach. Viem, že tuším, aj v Španielsku mali no, s tým španieli už... Španieli už mali vo februári. Vo februári, áno, že mali také, takéto áno, teploty, problém, problémy Ehe. s teplom. Čo to spôsobuje? Hovorilo sa, že El Niño má svoj podiel, ktorý, ja mám pocit, že už dva roky bol, fungoval? Alebo... El Niño už podľa Svetovej meteorologickej organizácie prešiel, alebo teda tá, tá fáza už je taká tá neutrálna fáza a čaká sa na nástup toho chladnejšieho prúdenia, ktoré, alebo tej, tej, tej oceánskej oscilácie. Ale v každom prípade môžeme povedať, že tento jav, ktorý sa vyskytuje pravidelne, ale tentokrát priniesol enormne teplú vodu respektíve veľmi oteplil vodu v oceánoch, ktorá samozrejme ako vieme, inak sa prehrieva pevnina, inak sa prehrieva mm -hmm. oceán. Pevnina sa rýchlejšie prehreje, ale aj rýchlejšie sa ochladí. Oceán naopak je ja mu to dlhšie trvá, kým sa prehreje, ale zase to teplo na púšťa pomalšie. A to, že sa vlastne veľa toho tepla na vo vodách oceánu, hovorím samozrejme zjednodušene, tak pomaličky sa uvoľňovalo a to, že sa pomaličky uvoľňovalo, spôsobovalo aj to, že sa nad tou západnou časťou Európy, konkrétne v tom Atlantickom oceáne, veľmi často vytvárali oblasti nízkeho tlaku vzduchu. To bol aj dôvod, prečo u nás trebárs tak intenzívne fúkalo, prečo bol ten vietor taký nepríjemný, ale zároveň tá, takto postavená oblasť nízkeho tlaku vzduchu nasávala ten teplý vzduch nad Afrikou a posúvala ho ďalej mm. do vnútrozemia Európy. No hovoríš, že El Niño slabne, že by na jeho miesto malo nastúpiť Niña, čo je opačný. Aby sme si to možno vysvetlili, ano. ja El Niño chápem ako masu teplej vody v tichom oceáne, no. ktorá pôsobí na zemskú atmosféru. Kúry. Áno, kúry. Laniňa je opak. Chladí. Ano, chladí, chladí. No. Čiže no. malo by sa ochladiť. Malo by sa ochladiť, dokonca Svetová meteorologická organizácia hovorí, že je 85-percentná šanca, že sa v mesiacoch máj a jún dostane El Niño do neutrálnej fázy, že by sa to malo svojím spôsobom akože upokojiť, mm -hmm. ale ťažko sa niečo upokojí, keď máš nazbieraného toľko, čo s tým budeš robiť, ano. Nie? Takže áno, malo by sa nemalo by sa tak oteplovať ako, ako sa treba zoteplovalo, ale tá, tá zásoba tepla, ktorá je naakumulovaná e, vo vodách, či už Atlantického oceánu alebo aj v iných, v iných vodách, tak tá sa musí minúť a tá bude ešte aj počas letných mesiacov e, spôsobovať, nechcem povedať, že problémy, ale bude sa teda prejavovať na e, počasí e, v Strednej Európe. Čiže nedá sa povedať, že v zime a na jar bolo pekne teplo a v lete bude škaredová chladno. Mm... Nie, tak to by som to teda určite nepovedala, určite nepovedala, pretože aj prognoza na zimu bola, že zima bude nadpriemerne teplá v Strednej Európe. Chladnejšiu časť zimy, alebo o chladnejšej zime hovorili hlavne v severných častiach Škandinávie. Tam to naozaj bolo, bolo chladnejšie. No, ja som bol inak v decembri v Tromso za Polárnym no. kruhom, tam bolo cez deň 4 stupne. No vidíš, ako si sa dobre mal. No Konečne bol... si sa očil zimu. To bolo teplo. Bolo, áno, na ich pomery bolo teplo, no. ale, ale zase, akože áno, tá časť zostávala, aj keď chodili do medzinárodnej výmeny mapky, ako by to, teda, ako to vyzeralo, tak tá severná časť Škandinávie zostávala stále uh, modrá. Nie úplne, že silná modrá, teda silno studená, ale zostávala uh, pod priemerom, kdežto ten stred Európy bol buď červený, alebo až do hnedá červený. To znamená, mm -hmm. že veľmi vysoko nad dlhodobým Prímeru. No a na základe tohoto teda, že, že by sa to malo dostať do takej pokojnej fáze, aj keď ešte teda je tej, tej teplej vody dosť na to, aby to mm. celé zohrialo, tak tiež e, sú prognózy na leto, na základe tohto robené, že aj leto u nás by malo pokračovať v tom trende, ako, ako to začal rok. To znamená, že teplo, teplo, v lete sa k tomu pridá ešte aj vlhko. To znamená, že... Pršať veľ... bude? Jednak bude pršať, ale tie zrážky nie je veľmi e, veľkoplošné, ale skôr teda prehankové a búrkové. Ale najmä pocit dusna. Čo sa Na to nie sme teda zvyknutí, Ale samozrejme to sú iba prvé prognózy, ktoré sa budú nejakým spôsobom na základe aj nameraných údajov, čo sú k dispozícii, aj na základe toho, že do numerických predpovedných modelov už vstupujú aj informácie o elninine a o Elníňovi a a Laine. Takže už aj na základe toho, sa samozrejme budú tie jednotlivé e, modely upresňovať a tie prognozy, čím budeme bližšie k tomu letu, tým teda bude väčšia šanca, že budú pravdepodobnejšie. Dobre, tak potom niekedy v septembri sa tu stretneme znova a pozrieme sa teda, že, že ako, ako, to to by, ako to vyšlo. Jasne. Zatiaľ ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem.